Ty keď premýšľaš teraz v tom novom dizajne, tak to vyzerá úplne zaujímavo. Tak? Hej. Tak čo? Prekvapivo. Vyzerám tak prekvapivo? Uh-huh. Čo, máš zle spravené viečka? Nie. Dal si privysoko vytetovať obočie. Áno. Je taký prekvapený. Hovoril som žene, že si príliš vysoko dala vytetovať obočie, tvárila sa prekvapenie. No,